Takže čaute ľudia, máme tu ďalšie video, máme tu ten hol, čo sme si objednali. V druhom videu sme si objednali i veci elektronika, ukázal som ho na videu. Takže ideme sa pozrieť, čo tu máme. Poprosím vás ešte o odber, lebo stále máme neviem koľko, 35 alebo 34, takže poprosím vás o odber, aby ste lajkovali video, odoberali video. A tak chcem, a nebojte sa, budú aj na Vianoce, už som pripravil starostlivosť, to sa dozviete do ďalšom videu, takže poprosím vás, lajkujte, odoberajte kanál, ideme na video. Čo tam máme? Objednal som si aj taký špeciálny nož na toto. Takže to vyzerá, to je nohavice, čo som si objednal. Uvidíme, či mi budú, lebo dal som si S-ko. Tak. Takže čo poviem. Sú tu krásne nohavice. Takto to vyzerá. Roztrhané sú to. No a čo k tomu povedať? To je vážne všetko. Nohavice, takto to vyzerajú športovo. A poprosím vás, ako som povedal, ďalšie video, lajky, odbery, komenty. A to si budem nažívať všetko, takže majte sa a pekný deň vám prajem. Čaute.